vietor spieva na trávniku snov, tam srdce zlieva FFK kľúčové, náš bojový znak. Za každý gól dáme všetko aj tak. Hej, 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 kľúčové, naše farby hore, veď to vieš. Hej, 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 kľúčové, štadión pri Važine navždy tiež. Hej. Kroky na tráve, vpred za víťazstvom našej sláve. Každý zápas to je nový boj, hrdosť v srdci to je náš zdroj. Hej, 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 kľúčové, naše farby hore, veď to vieš. Hej, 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 kľúčové, štadión pri Važine navždy tiež. Hej. Čo nezlomí príbeh, čo sa nikdy neskončí. Hej, hej, kľúčové, naše farby hore, veď to vieš. Hej, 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 kľúčové, štadión pri Važine navždy tiež. Hej, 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 kľúčové, naše farby hore, veď to vieš. Hej, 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 kľúčové, štadión pri Važine navždy tiež. Vážení priatelia kľúčovského futbalu, v pondelok 20. apríla sme prijali nečakanú a šokujúcu správu o úmrtí nášho hráča, kamaráta a hlavne fanúšika nášho klubu Branislava Ondruška, ktorý zomrel vo veku 52 rokov. Braňo sa narodil 29.7.1973, vyrastal v Kľúčovom a od jeho žiackých čias mal vzťah k športu. V Kľúčovom prešiel všetkými vekovými kategóriami a hrával futbal so srdcom. Braňo vyštudoval strednú odbornú školu obchodu a služieb v Novom Meste nad Váhom. Po skončení štúdia pracoval, ako si mnohí pamätáte, v stavivách Trenčín ako obchodný predajca. Keď ste sa s ním stretli v predajni, vždy mal ochotu pomôcť a poradiť. Bol človek veľmi veselý a spoločenský. Braňo, budú nám chýbať tvoje legendárne hlášky a historky, s ktorými si nás zabával počas našich futbalových zápasov. Odpočívaj v pokoji, kamarát, čest jeho pamiatke a úprimnú sústrasť celej rodine. Teraz si minútou ticha uctíme jeho pamiatku. Kvasnica, 11 Michal Eliáš, 14 kapitán domáceho mužstva Michal Sabatka, 10 Daniel Gabriš, Miro, ja som že srandujem, že mi to A zase to isté. Netrafil loptu! Jasné, že netrafil loptu. Hey!
A rozhodca už mal chybu a už mal aj hráč. Kľúčové, naše farby hore, veď to vieš. Hej, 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 kľúčové, štadión pri Vážine navždy tiež. Hej, hej, Chalani, k tomu Nemovi niekto musí ísť. Dobre, Rajči. Poďte k nemu! Tak prehratý zápas sa vždy samozrejme ťažko hodnotí. Aj sa mi celkom ťažko hľadajú nejaké pozitíva v tom zápase. Do 10. minúty sme tam mali nejaké náznaky šancí. Super viac menej. Ja neviem, však oni okrem toho gólu, ktorý dali po peknej akcii, to treba uznať. My sme zle bránili vzadu. Dali gól, oni okrem toho nemali nič, ale viac menej ani my sme nemali nič. Medzi 16-kový fotbal, ktorý sa nepáčil určite ani mne, ani divákom, verím tomu, že ani hráčom samotným. Takže máme problém v ofenzíve. Nedarí sa chalanom, robíme zlé rozhodnutia v momentoch, opačné veci, ako keby. Skúsime sa na to zamerať trošku v tom tréningovom procese ešte viac. A verím, že to nejakým spôsobom zlomíme. Musíme dať hlavy hore, však o nič v konečnom dôsledku nejde. Ide len o to, aby ich to bavilo a hovorím, musíme sa len vrátiť k tej poctivej robote a k jednoduchým veciam. Ďalší zápas pred nami. Niečo potrenujeme cez týždeň, že verím tomu, že nás fanúškovia prídu podporiť, že predvedieme solidný výkon, ktorý sa bude páčiť im aj nám. Takže pozývam vás na budúci týždeň.